Jaké má ryšavé vlasy. A čo? I remember Kim Possible. I remember I watched Kim Possible a lot. I don't know why. Maybe I thought she was really pretty. Hello guys, dneska tu máme druhé video. Budem reagovať na Desanov nový album D-Wave. Vyšlo 8 pesničiek s tým, že len jeden videoklip. Takže dneska tu mám so sebou nového hostia. Annyeonghaseyo, fine shit. Vraciame sa dneska back to my roots, čo je Big Bang. Bang, bang, bang. Yes, yes. Bang, bang, bang. Tak bezo mňa asi nie. Takže to by asi nešlo, takže prepáč Han, letíš preč. Bye bye Han. Starý známy host, môžeme ísť na to. Začneme dneska teda Dysonovým. Dyson, lebo Miss Girl nevedela, ako sa číta korejčina. A vzniklo vlastne, že Dyson sa volá vysávač, lebo Dyson. Dneska sa reaguje na vysávač. Začneme teda music videom na pesničku Universe. Z 1.4. niekto bol to ostalo. Či to vyšlo asi? Neviem. Sweet Dreams. Som zabudla už, tak vyzerá, toho som ho nevidela. Vidíš to? Tak to bolo, že Still Life. Nie? To hlavne podľa mňa tam aj bolo, že kúkaj. No. Tam reálne boli všetkých tie. Aj Top tam bol, aj G-Dragon, aj... Yeah. Áno. No toto je jediná skupina, na ktorú vlastne máme asi prezývky. Hej. Je to už pre nás ťažké ich volať. Hlavne Ich teda reálne Dysona, vysávača. A tak, ale to nemôžeme povedať. Ním musíme mať úctu. Pokračujeme. A že nenadávaj. Potom nenadávaj, keď aj on tam nadáva. Nie nejaký hypopersky. A páči sa mi ten outfit. To nemá vibes také, že drama. Nemal niečo také G-Dragon? Mal niečo biele na sebe. Mal niečo biele, no. Ja tak dúfam, že ten top sa tam vráti. Nie. Ale, a ja dúfam, ale to sa... Ale ja hlavne dúfam, že teda sa vrátia a začnú vydávať spolu hudbu, lebo už koľko nevydali reálne spolu, niečo. Dobre. Keď nerátame Home Sweet Home nerátame, lebo tak to sa bere, že featy na GDho albume. A nie je to vydané ako Big Bang. Jak povedal. Proste ja ho budem volať Daddy. A čo? A čo? Hej. Jak povedal Daddy, že nemôže spievať Home Sweet Home, pretože jeho časť je krátka, ako jeho tričko. Jo, gače. I would take my shirt off, my pants. As you wish. I'm gonna take my shirt off. Then my pants take off. That's the option. Si zvyknite, že ich budeme volať Daddy, Dyson alebo vysávač a Liza. To je to. To bude to. To je to. To bude to. Pokračujeme. Táto pesnička je taká, že maj. To ani nie je, že jar. To je, že maj. Lásky čas. Okay, homie. On si dal podľa mňa fakt do hlavy to, čo mu hovoria v tom Japonsku, že je akože hot sexy muž, lebo zatiaľ nerobí také grisum veci. Dúfam, že také niečo tam bude, ja to potrebujem. No mohla by byť aspoň jedna songa Ježiš, to by bol taký vibe, ktorý mi to dáva taký vibe, že cinema. Áno. Že také, že? Taký ten pocit nostalgický, že je leto, večer, zapadá slnko, vonku čvirkajú vtáčky, Unia to tam. si niekde pri vode, svrčky. Cikári, venku. A ja si niekde na bicykli a toto mi ide v hlave. Taký moment. Teším sa na leto. Viete, čo bude v lete? To vám neprezradím. Uvidíte. To je tajné. Michael Jackson. Toto takéto fity ja mám rada veľmi, keď nosím. Jemu sa to tak hodí, lebo on je taký, že má dlhé nohy, No. taký je dobre stavaný, že tak proste
To chceme každá tak vyzerať. Dyson tak vyzerá. Veľmi dobrý styling. Jo, strašné zimobriavky. Ja sa osmieme jak trubička proste na obrazovku. Ja mám brutálne zimobriavky. On má také voľkosť, tento muž, On že je to strašne nepochopíš. underrated chlapci. O Reálne. tomto sa musíme povedať. On je extrémne underrated. Extrémne. Extrémne. Akože o ňom by mali vedieť všetci. Možno o ňom vedia v zmysle, že dobre bol v Big Bang, ale o ňom ako osobnosti by mali vedieť všetci. To je tak talentovaný muž tento, že fúha. Ja už sa mám cítim, fakt- keď mám počúvam zimomriavky jeho brutálne. hudbu. Reálne. To, čo tam on robí. To, čo tam je na obrazovke teraz, tak sa cítime. Jaj! Veľmi dobre. Ešte čo sme chceli povedať. Trošku vyzerá, počkaj, chcem ťa prerušiť. To vyzerá trošku tak, jak Ježiš. Pozerajte. Jesus! Takto vyzerá naše náboženstvo. Toto je náš kult, toto je naša sekta, preto pokračujeme. No ale to, čo som chcela povedať, je to, že keď sme videli teaser na toto, ten návrh toho písma, mi nehovorte, že nevyzeral jak Wave Festival. On vie o Slovensku. On by o nás. Aby sem prišiel tu. Ďalšie video, tu bude Dyson sedieť. Host. Han je chudák v rohu. Baby nebude sedieť v koute. Siut, super. Čo? Že tie holky Voňavé typky vyzerajú jak sia. Ja som maďarsky, tak? Čo tam je? Ja mám placebo efekt. Shadow Guy Joking, ktorá natáča drunk interviews. Bol tam Jin z BTS, Hoshi zo Seven. Zo Seventeen. A ja neviem, my sa to proste pozerali. A ja neviem, čo som ja nachytala, ale to musí byť nejaký placebo efekt, že ja sa cítim proste ožratá, odkedy sme to videli. My nepijeme, dobre? Nikdy. Alkohol nie. Pokračujeme. Oh. To čo je, to je to. One eternity later. Toto svetielko som sa povedať, že to je top. Ale asi není. Ale ja sa budem tváriť, že to je top. Si to fakt myslela, akože na toho človeka top. Áno. Že si to chcela povedať, že akože to je top, že je to super. A že proste si sa tak zasekla. Tak si sa zasekla, až to znelo, že top ako človek. Hej, top. Akože ten človek. Pre mňa je to top. Aha, ale je to dosť možné, že ho akože sprevádza životom. Fú! Ja neviem, či môžem takéto veci hovoriť, lebo on už patrí do tej staršej kategórie. Čo? Tá huba! Prepačte, ale každý, kto si dáva botox, podľa mňa chce mať takú papulu, ako on. Áno. Každá Minimálne gaďoka ja. chce mať. Ramienko. Vedela Ďalší som, človek že to povieš. ramienko. Úplne som vedela, že to povieš. Ona vyzerala ako meter. Krajčírsky. No. Ale to je nejaká čipka. Čipka. Game up my youth. Doma! Áno. Jak to natáčali? To je green screen všetko? Alebo čo Asi to nie. je? To má také efekty brutálne. Pritom je to akoby jednoduché. Hej, nič sa tam nedieje. Také, že nevieš kam skôr pozerať. Je to proste jednoduché. Ale má to taký efekt. Tak on to Toto má video. určite nejakú, že deeper story proste, že prečo tam je to, čo tam Určite. je. Ale zase také edukované asi ešte nie sme. No, jeho vocals sa nemusíme moc vyjadrovať, lebo to je proste samozrejmosť. Je to Lebo je to Dyson. vysavač. Môže byť. Som z neho padnutá na riť. Keby som stala, tak si teraz sadnem. Normálne, že ma takto zloží, že... Čo ti šibe?
Prečo nás nezavolal? To bude mini Dyson. Hej, to už som pochopila. To bol taký daddy move. Taký typický. To možno je on. To je tak pekné. Ja sa neviem udržať, proste tá pesnička je, že pekná. Tá myšlienka, ktorá je tam daná, ten videoklip je úplne jednoduchý, ale má takú silu. A človek má úplne brutálne, ako teda minimálne ja, jak znie. Jak môže tento človek nemať miliardy zhliadnutí? Andrej. Ja to nechápem. Čakala som, že to bude dobré. Ale čakala som mierne takú Gvisunovicu. Aj tak, ja dúfam, že tam strašne bude taká Gvisunovica. Aj to dobre, jedna Toto je pesnička. super. Ja to budem počúvať, reálne. Toto budem počúvať. On repeat. Ale proste ja tam chcem nejakú Gvisunovicu. Povedz, čo je typické. Wow. Tak sa cítim. Strašne ma zaujíma, že ak to pôjde do toho kontextu toho albumu, vieš? Že, Hej. Lebo je to... že či predtým niečo bude také upbeat, alebo potom. No, takže je to tretia pesnička. Takže uvidíme, jak to začína, ale on tam aj v tom universe spieval niečo o tom živote stále. A prvá pesnička sa volá Beautiful Life. Takže podľa mňa to bude tiež také Pozri, to mám málo počutí. reálne, inak to som si povedala hneď. Už je to vonku 2 alebo 3 dní. Ja strašne dúfam, že niečo z tohto bude mať vibe ako Last Dance. Ja dúfam, že niečo z tohto bude trendovať na TikToku. Nech ten chlap má proste počutia. Mne to úplne ľúto. My Vidíš to tam proste tie vytrendujeme. počutia, že 42 000 šivetí. My to Týpek je z vytrendujeme. Big Bang. A on má... Lebo je najviac underrated. Ja nechápem prečo. Ešte viacej pozornosti dostáva aj človek, ktorý skončil za mrežami. Jak môže mať vystavať tak malo počutí? Dobre, som rada, že aspoň to, čo má to music video, má akože najviac, ale Ale furt je to ľudia, málo. toľko to počutí majú slovenskí artisti. A nie ľudia, ktorí založili pomaly K-pop. Pred Vstúpili do BTS sveta. tu boli oni. Áno. Takže nechápem toto, nechápem. Hlavne keď proste znie tak, jak znie. No ja som sa nahnevala. Ale, ako na to pozerám, s tými mojimi kapslokmi. Páči sa mi, že jump je kapslokom, lebo fakt dúfam, že to bude, že jump, ej. Tak zase nie je to Nintendo. Dobre, Ale ale bude to podľa mňa dúfajte, že to bude to bude taký vibe hitovica. jak Sober. A to dúfam, že taký vibe bude mať. A keď nie, tak rozbijem ten počítač. Každý, kto nepočúva Big Bang, by sa mal zamyslieť nad svojimi Prichádzate činmi. Veľmi A to veľa! vám vie potvrdiť. Veľmi veľa prichádzate. Viem vám to potvrdiť. Áno. Pretože bola donútená mnou. Najprv som tiež odmietala začať počúvať, ale prišla pesnička Bad Boy a Bebe, ktoré zmenili všetko. Preto som tu teraz a reagujem na K-pop artistov. Lebo keby neboli tie pesničky, keby neprišlo Top of the World, Keby som neprišla ja. Last Dance, Let's Not Fall in Love, A ja. Sober, celý ten album. A ja. Hlavne. Áno, dávaj kredit. Keby neexistoval album Made, tak Neexistomania. by sme teraz nešli na Stray Kids, ktorý má asi... Spoiler! Prekvapenie! Prekvapkom. Nás je tu opäť. Surprise! Všetky sú tak rovnako dlhé. Nie, Jump má 4.12. Na to by som povedala, pretože to by som povedala, že keby Áno. to má byť taká Hypovica. jumpovica, takže bude krátka. Že bude okolo 2 dačo mať. Ale no, tak to som veľmi zvedavá, čo bude Jump. Ale toto je podľa mňa, že ideálna, akože nie tie 4 minúty, ale to všetko, čo má tak okolo 3,5 Wow. minúty, tak to má, že reálne, že ideálnu dĺžku pesničky. Let's go! Jednu viac už preskočíme, to už sme teraz počuli. Myslím si, že myšlienku pochopil každý, že je to wow! Takže vypočujte si to. 4 vykričníky. Nie 3, 4. Ešte nemáme text. To je škoda. Ale tak aspoň to možno budeme tak viacej Čo by si vnímať. čítala znaky?
Keď je tam angličtina, tak nie. A čo? Ja sa učím na Duolingu, dobre? Nie, ale oni sú jaký agresívni, čo je? Proste je normálne 1 hodina po obede a mne dojde, že oheň v očiach a je taký, že it's late. Baby girl, too bad, homie. Baby girl, do the dance on me. All I want is your name switch. Baby girl, passionately. A ja, že Braško, Čiže za chvíľu ti tu bude klopať. ukludni sa, dobre? Ja to spravím, je to moja každodenná Rutina! Let's go. Nemáme na čo kúpiť. Zase tá gitárka, oni vedia jak na mňa. Mne sa to tak páči strašne. Keby mám na to schopnosti, tak strašne hrám na gitare. Ja viem hrať na gitare. Hej, začiatok Metalliky je tam. Ani to už. Ella, under my umbrella. Ella, Mhm. It's raining, oh baby it's raining, no, me into me, da. Because when sunshine we shine together, told you I'll be here forever, said I'll always be your friend, stick it out till the end. Now it's raining more than ever, know that we'll still have each other, we can stand under my umbrella, you can stand under my umbrella. Ela, dobre, stačilo. Ale túto pesničku, keď počujem, tak som, že Tom Holland v tej, jak sa volá tie skity, ale všetci vieme, Umbrella a Tom Holland. Yes, let's go. 생각했었어 오늘이 마지막 Podľa mňa toto je, že mate. Všetky tie pesničky také budú. No tak to dúfam. Je to bude strašne veľmi také... dobré. Fú! Taký wow! Tak sú to také to cítim. nej. Tá gitara. Tá gitara, ale nie je to nejaká party sa Tak uklidí. to nie je party. Fú! Taký wow! Ale tak on je pre mňa party. Zvíže. Čo? Zvíže. Som počula, že zaríže. Stop! Zvíře, no. Wow. To tam ešte len bude. Wolf. 하루라도 좋을 것 같다고 Ale ja neviem, čo on, jak píše texty, ale on tak strašne fajnovo rímuje, že to je proste vtipné. Akože look at me, glisten, hururu, čururu. Ja mám najlepšie Napísal čas. Dragon. To je jedno, hururu, čururu proste. A teraz on, jak to spieva, tak jemu sa to tak rímuje, že je to také kororo, pororo, čororo. Čara. Proste sú to dobré rímy, mne sa to ľúbi, lebo je to také melodické. A dobre sa mi to pamätá potom aspoň. Áno. Také hururu, čururu. 내겐 특별할 게 없는 날에도 쏟아지는 햇살 아래로 두 눈 가득 날 담아준 너 숨차게 달린 No, ja to tam počujem. Akože aj hej, aj nie Teraz ten proste. kúseček, to si vypočujem. Akože znelo mi tak niečo, takže je to možné, ale... 아래로 두 눈 가득 날 담아준 너 Jak je také to bububu. Ale to sa tam fakt počuje. Hej. 많은 날이 모두 너를 향한 길이라고 영원하길 바래 지금 이대로 너에게로 I'm beautiful life 네가 있어 beautiful life No. YG Entertainment. To, čo spravili BTS, bolo pekné. Že zmenili text, Áno, aby to neznelo aby to racist. neznelo racist, keďže vedeli, že idú do sveta. Môže to niekomu znať. Ale keď si z YG Entertainmentu, tak sa treba... Tak tam máš pás. 외칠 때마다 울려 퍼지게 너에게 닿을 수 있게 beautiful life 벅찬 마음을 끌어안아 달려보는 거야 내 손을 잡아 어디 Ja sa obávam o bankové účty naše. Ja už teraz chcem ísť na koncert. No ale oni by aj mohli prísť najprv. No prídu. Keďže ja som rátala s tým, že IG Dragon
dá hneď takto pravú čáru do Európy. Ako A sa ty neozýva. akože zatiaľ sa mu nechce. Tak uvidíme, kam ho to zanese, ale keďže vidíme, čo robia Dysonové views, teda počutia, tak neviem akože, či úplne nám sem príde klopať zrovna do Bratislavy niekde, alebo do Možno, že Viedne. zadarobím. Takže neviem úplne, či mám kapacitu na to zase letieť na nejaký koncert. Ale keby spraví tour s menšími venues, tak by to bolo aj lacnejšie, to je jedna vec. A druhá vec, že na stage by som skončila. Ja sa obávam, že on nepôjde do Európy. Ale ho to potrebujem asi vidieť. nie, no. Ak bude mať G-Dragon koncert, Dojde. skús si sem vojsť, bez Daddyho a bez vysavača. Normálne ani nechcem nechodiť radšej, keď neprídu s ním. Nie, dojde. Akože môže. Ale Aspoň obrázky ich dones. ja ich potrebujem vidieť pokope všetkých troch. Teda viacerých, ale... chápeme sa. Štyroch. Oni to spravia pre nás. Lebo 4 vykrešíky. Dobre, my by sme len prestali Áno. repovať. 두렵지 않아 너의 미소 Tá gitara mi úplne skrečuje niečo v hlave. To je jak amygdala, chlapci. Ja si to potrebujem vytvať do mozgu. Ja tak troška Just One Day. Tie vocals. Ja milujem ľudí, ktorí vedia spievať. Milujeme ľudí, čo vedia spievať. Aj tých, čo nevedia. Je to v pohode, Jean. Nie. On vie spievať. Aj takých, čo majú svoj skill. Silver voice proste. Tak by som to opísala. To úplne sedí. Oni to znejú pochopím. dobre, vedia spievať. Tento chlap, jak vie spievať. Toto je, že vie. To je unreal. Spievať. To je proste, že všetci, keby je nás tu v miestnosti 450, každý človek by povedal, že on vie spievať. To sa nedá na takéhoto človeka povedať, že nevie spievať. Alebo že znie vtipne. On nevie. On je proste, o môj bože. To je taká vec, čo ľudia hovoria, keď chceš na niekoho povedať, že vie spievať. Ona spieva jak Beyoncé. Nie. Od dnes sa používa spieva jak Dyson. Dyson, dobre? Ale Dyson. Vysavač. Spieva jak vysavač. To by mohlo znieť jak urážka, ale spieva jak vysavač. Let's go. 달려보는 거야 내 손을 잡아 어디든 두렵지 않아 너만을 원해 널 원해 Ja tam strašne počujem ten Last Dance. Strašne. Akože dobre, možno je to len tá spojitosť s tým, že automaticky, keď počujem nejakú Big Bang pesničku a potom počujem Dysona, tak som také, že to je rovnaká vec. Čiže nie je to rovnaké, ale ten vibe tejto pesničky je Last Dance. Je. A je to tak krásne. Milujem Last Dance. Milujem. No tak, ja budem mať asi pri celom tomto albume otvorenú hubu, lebo pribudne ďalších 56 000 počutí a to budem len ja. Keby to zajtra uvidíte, že to má o polku viacej, to som ja. Toto je hudobník. Toto je, že pán hudobník, Artist. tento chlap. Artist. What? Artist. Oh, yeah. To sa ani nedá proste komentovať, že jak je to dobre. To stačí počuť a proste vieš. Všetci máme tú istú myšlienku. Ale ja som teraz proste, ja ochotná sa usmievať, jak slnco na hnoji, lebo som taká, že leto! A proste tie bicie tá gitarka a Beautiful Life. Reálne. Normálne toto človek počuje, tak hneď má tú myšlienku jeho. Akože síce polku času neviem, o čom spieva. Je mi jedno, o čom teraz spieva, lebo ja to počujem, ja to cítim. Proste Beautiful Life je táto pesnička. Život je krásny. Dúfam, že tam nebude nič také viacej baladickejšie, smutnejšie, lebo aj toto, čo má byť akože happy, lebo som taká, že život je krásny, tak mi sa chce plakať. Lebo mňa strašne dojíma taká hudba. Proste keď je niekto, že pán hudobník a vie dobre spievať, nemusí spievať o smutných veciach, ale mne sa chce plakať. No ja sa obávam, že hneď nastane smutný moment teraz. No, lebo ten názov... Viete, akože neviem, o čom to bude, hej? Ale nemyslím si, že to bude o nejakej, že láska alebo čo. Bude to niečo určite s Big Bangom. A mňa by zaujímalo, že teda neviem. Čo ty vieš? Neviem! Čo ty vieš? Neviem, čo go nelámať srdce. Myslím si, že to proste bude skôr niečo s takým, že pred tým fejmom, že aký boli, že jak akože... No. Ale tak možno hovorím úplnú hovadinu teraz. Ne, pomoc. Ale úplne by mi to sedelo proste na to. To znie niečo vianočné.
No. To je také vianočné, majú mi to zatiaľ. Také Jingle Bells. Stillness 그때의 향기가 언뜻 스쳐지나 Ja som to vedela. Ďakujem pekne. 그 시절에 우린 참 아름다웠지 Reálne. 들매져주길 바랄게 I'm flying away 계절이 지나 To sa mi znova povedal, že I'm flying away. Ja už povedal tak A potom je tam pesnička, ktorá sa volá Fly Away. Niektorí ľudia majú proste pesničku. Majú refrén, ktorý je, že jedno slovo do kolečka a potom tak sa volá aj tá pesnička. A typek má pesničku, v ktorej stále spieva I'm flying away. Ale on ju nenazve Fly Away, tak nazve ďalšiu pesničku. Takže som či to veľmi bude- zvedavá. Či to má Kedy nejaké rozumieme. spojenie. To som sa vedela. Už aspoň vieme, čo je Pred Universe. Má to vymyslené. Tú postupnosť. 바람에 들림 따라 기억의 끝이 멀어져가 마치 그 순간이 영원할 것 같던 마음을 믿었었기에 Coca-Cola! Tak aspoň niečo zachytávame. Tento nápoj je najlepšia vec, čo náš národ vymyslel. Hej. Áno. Malo by tam spievať, že Kofola a nie Coca-Cola, akože neviem, čo mu je. Now I know, now you know 추억이 될 수 있게 We're flying away 계절이 지나 흩어지는 말 Že jaká zmena, jaká gitárka! Also, I know, you know, we know. We know. We, We know. we know, no, we don't know. 어? I know, you know, we know, you know? 아브라카다브라. Milujem, že na jednu stranu si vieme pustiť, že Burning Trees. Nie, takto. Trubana. Na jednu stranu si vieme pustiť Travisa Scotta. No, napríklad. Alebo Limp Bizkit. Alebo Nick Tender. A na druhú stranu Áno. gitarečky. A všetko si povieme, že super, artisti, hudba, lebo netreba odsudzovať. Proste každý žáner má niečo do seba. Hej? Keby je, že počúvam všetko človek, tak sme to my dve. No, reálne. Ale milujem, že chápeš, že aj toto sa nazýva pop. Aj to, čo vydal GD, je pop. Ale porovnaj si dva albúmy. To je Ale taký zas, rozdiel. ono je to také, že alternatívne. Pretože napríklad aj Billy je pop. No. Ale proste nie No. je to jak pop. Je to proste alternatívne niečo. Fú, Billy. Spoiler! Spoiler! Ide na Billy! Spoiler number 3 sa dozviete. V ďalšom videu. A preto sledujte. Počkaj, jak sa to robí? Nie, takto. I am Nina and you're watching Disney Channel. Reklám! 마지막 순간을 떠나 이제 널 보내줄게 We were caught in a lie 거친 바람에 들림 따라 기억의 끝이 멀어져가 Moshpit! A toto na koncerte úplne, že... Taký tento album. Tento album počuli sme 3 pesničky. Neviem vypnúť. Keď toto vidí niekto z Dysonovho týmu, Zaleď na. feel free to pochladnať disky. Áno. Spravíme kľudne interview. Môžete nás sobrať do backstageu. Nebudem Čo? sa... Nebudem sa Backstage? stiažovať. Backstage? Čo je? Tam nechcem ísť. Jaj! To je veľmi dobré. Proste veľmi dobré. Veľmi dobré. A prečo má tak málo pornutí? Ja neviem, ale my tomu nahráme dvakrát viacej, takže to poď. 끝이 멀어져가 Ja už viem. Ja som si stále hovorila, čo mi to pripomína. Hovorím si, že dobre cinema troška, vieš, že má to taký ten popový vibe, taký
melodický. Harry's House. Áno, Ježišmaria, áno. Ježišmaria. Veľmi dobrá piesenka. Som zvedavá teraz na ten feat. Neviem, kto je Han Johan. Je to Han? Je to Han! Jedna? Kde je Han? Však tu. Takže, ideme na ďalšiu piesenku. Han Johan. Let's go. Skoro, no. 안 믿겨도 널 내 마지막이라고 저장했어. You're my last. Tak to má, že úplne iný sound, to som nečakala. Taký, že jumpscare. Akože dobre, možno potom univerze, keby to teraz prepojíme, tak by to znelo inak, ale my sme to troška prerušili, nevadí. Som sa dala. dobre. Na ten feed, že jak. No, neviem, kto je Han Johan, takže uvidíme. 이제 떠나가 될 거라도 Not through the fire. Take me higher. 너를 원해. Prečo obidvaja znievajú ako on? Obidvaja znievajú ako on! Lebo sú dobrí speváci, ale obidvaja znievajú ako on. 너를 위해 너의 곁에 어쩌면 너의 존재가 날 살아가게 할지도 몰라. Toto je, že úplne pesnička do nejakej K-drama. Vôbec to viem predstaviť. 가끔은 손을 놨었다가도 Hovorí to človek, čo v živote nevidel žiadnu K-drama. No my to nepozeráme, len vieme o BTS pesničkách, ktoré tam boli, takže... Need to be with you 나이요 마지막이라 생각해 조금 있을 테지. Ja neviem, či mám halucinácie, chlapci, ale ja proste všade počujem Jin. On povedal Jin. Ja neviem teraz, ale že či ty si prehnanie BTS fanúšička, alebo si len alkoholička. Jean? Keď už človek miesto slova Jean si nepredstaví prvé jak flašku Jeanu, ale predstaví si človeka, čo bude Čamči! Máš odpoveď. Tak to už je fakt zle. odpoveď. Toto už je Máš choroba. odpoveď. Ja som alkoholička. Toto už je choroba. Jupi. Toto už je zle. Prvá Slovenka, ktorá nie je alkoholička. Yes. Toto už je zle. Jean, no. Jin, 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 Jin. Okay, 널 벗어날 수 없음을 알아. 너 손을 꼽아 며칠을 살다가 너를 노래. To je ten feed. Asi hej. 봄에서 여름이 되고 또 가을이 겨울이 될 때도 어쩌면 너의 존재가 날 살아가게 할지도 몰라. 잿더미가 돼. Ale strašne znie podobne. Že keby mi niekto nepovie, že tam je fit, že to je jeden človek, tak ja som, že ok. Že možno Že len troška sa hrá s zmení, hlasom, že len ale- si mení troška polohy hlasu, ale to je jeden človek pre mňa. Akože frajeri, obidvaja. Han Johan, musíme si ho nájsť, začneme ho sledovať. Pozrieme sa, ako vyzerá Han, Johan. Niekto mi pripomína. Tento vyzerá jak JYP. Čo je Han, Johan? Vyzerá jak JYP. Tam. Tu. Chudák Han, Johan. No. Dobre. Už vieme, kto je Han Johan. Je to Jeep. Jeep. Ja mu hovorím Jeep. Jeep. Proste viem, že sa vyslovuje JYP. No Jeep. Right up bands, raise my hands, salute fans. Pokračujem. Yeah, 필을 하고 있는 사진 내 컷을 반을 뚝 잘라 지갑 속에 껴두면. Toto je ten feed. Aha, a to znie... Asi nebol feed. Prečo on Alebo artikuluje bol. jak Suga? Tento? Áno. Musíš mi ho On artikuluje jak Suga. 나머진 흘러가 두길 바라고 뻔한 손 따위 빌어 I just wanna be a rockstar가 아니어도 돼 무슨 말이 필요해. A Loki je jak RM. Išlo som. Ale že ja neviem, že presne, že či to nie je tým, že je to z nejakého rovnakého miesta, že ten dialekt majú. Ale to nemyslím to. Ja myslím akože ten hlas. Jak tak rozpráva. No, ten štýl rozprávania, to je podľa mňa tým, že aký majú accent tam. To on tak rozpráva, že... 네. No však ale to možno tak nerozpráva, lebo tak rozpráva, ale možno za to, že to je jeho prízvuk. 왜 따윈 지겹네 Big problem
잡을 수도 있다고 몇 번을 말해 이거 벗어날 수 없음을 알아 이러려 Han Johan. Vie Han všetko. Johan. Dobrý. Dobrý Han Johan. Však ale jaký je? Taký. Vie Repoidný repovať, proste. Vie aj spievať. Vie aj No tak vyzerať stále jak nevieš, či to diváky. presne spievalo, takže radšej... Ale vie teraz, tam hitol úplne, no. Čuje. Jak ja, Mariah Carey. 말해 이거 벗어날 수 없음을 알아 이러려고 여태 버틴 게 아니야 너를 노래해 어쩌면 처음부터 끝까지 이유는 정해진 걸지라 어쩌면 To je proste taký Han, že nemajú rovnaké meno náhodou, lebo on je tiež taký, že on začne repovať. Proste ty furt sa sem musíš drbať. On to chce byť dneska s nami proste. Silou mocou. On začne spievať, vieš, úplne niečo tam nejaké falzetiky dá. A potom si medzi tým zarepuje úplne casually. Potom zase Mariah Carey. A ja som, že čávo tebe, akože čo si, on proste zožral všetky, jeho krmili notami podľa mňa, keď bol malý, alebo čo. Aha, tuto Han Johan, akože... Nie ste bratia? Nie ste náhodou, nemáte rovnaké meno náhodou. Ešte si Jeepov brat Han Johan zjavne. A on učil Hana, jak to ide. Bratranec trojukolné. 존재가 날 살아가게 할지도 몰라 잿더미가 된 듯 Nebola nejaké čigumala v tom videu, čo sme si dávali na seba, že čo JYP spieval. Tak bratranci z trojukolné. Teraz počúvaj toto. 너의 존재가 날 살아가게 할지도 몰라 왜 그런지 몰라 잿더미가 된 듯도 Proste sú rodina. To be with you. Sú a neverím tomu, že nie. Takže, Ja aj podobnosť tam bude, no. co tam na tom bude? 내 마지막이라고 저장했어 You're my last girl 잿더미가 될 거리도 Not through the fire Take me higher 너를 원해 너를 위해 너의 곁에 yeah. My last girl Ten klavír ti dáva opäť také vibes, že nejaká rozprávka. Proste keď skončila pekne nejaká rozprávka. Úplne také, no ne, neviem prečo som si predstavila nejakú Barbie. Úplne Barbie to Môže asi byť aj nebude. Môže byť aj Barbie, ale Barbie to asi nebudem. Ale tak som si to predstavila. Jedeme na toho Nintendo. No tak chlapci, toto, keď nebude vážne, Jo, a byť pesnička proste, tak píšem vysavačovi. Že akože, Že čo to je? Máme už beef. Som teda na ten bonus track, že prečo to nazveš proste bonusový track? Nemohol tam proste byť bežne ten track, musí to byť bonusový. Akože, počkaj. Zatiaľ boli všetky pesničky také, vieš, melodické a tak. Čo keď tá Umbrella je taká, že k bisu? A Prosím. preto je to že bonus track! Možno Prosím. preto je to bonus track, lebo Gate budeme nos- ešte Nie, to bolo Dobre. Let's go! Jump! Ej! No, keď tu neviem teraz robiť moshpit, tak odchádzam a môže si sem dať som Kam odchádzaš, tu bývaš? Odchádzam za ním. Mu zaklopať, že máme problém. Tak dúfam, že to je zle. Hannah Disney. Montana. Úplne taký typický coming of age movie. Áno. Hannah Montana. Toto mi vrátilo veľa spomienok. Len prvých 5 sekúnd prešlo a ja som, že nostalgia. Tento celý album Nostalgia. ma hituje dole, že nostalgia. Do ksichtu úplne. No je taká facka. No, Facka? nostalgia mentla. Nostalgia. 아무것도 알기 싫은 날 가끔 그럴 때 있잖아 To kto je? Niekto.
Toto není vysávač, ktorého poznáme. Toto čo je? On má takéto dve tváre. Prekvapko. Surprise. Wow. No, akože není to Nintendo, ale I'm shocked, takže ostávam tu, nikam nejdem. Wow. To sa mi veľmi páči. Also ten začiatok znel ako koniec niečoho, ani začiatok. No. Ja som bola taká, že to končí. Čo sa deje? Mňa by to strašne zaujímalo, ten ich kreatívny proces toho, že ako vyberajú tie pesničky do toho albumu. A prečo to tak dobre vedia? Že úplne to sedí. Úplne toto je proste... Bro, trošku 20 rokov už existuje. Hovorím, že This Wave. Ja som ťa opravila. Ja som si vždy myslela, že tam je pomočka. Lebo, upozorňujem, my sme si nechceli dať spoilery, takže my sme sa všetko, čo som mala, len mi vyšlo niekde, že Desan, ja som ho reálne mala prestať sledovať, alebo bloknúť si ho, alebo čo. Ja som to iba lajkala, Desan, a ja som bola, že čau! Ja som to lajkala, išla som nechcem iš počuť. A mne to dávalo aj na TikTok. Takže preto som si reálne myslela, že to je D, pomočka Wave. Takže proste je to jeho vlna, ale nevšimla som si, že je tam This, takže ospravedlňujem sa This Wave. Pokračujeme teda na float po jeho vlne. Nie som sa rovno taká, že jump, ale akože... Ešte nevieš, možno sa to ešte možno sa to rozbehne. Bože, tak to je... Toto je... Jebať! On klame! Oh môj Bože! Reálne! On prehádza medzi registrami úplne brutálne. Hej, to čo hovorí. Ale to vôbec nie je také ľahké. Jak môže mať takýto hlas? To čo hovorí. Je to ja ho tak obdivujem. Normálne, ja by som si klakla na kolena pred ním, jak oni sa proste zdravia medzi sebou. A pak úplne úcta. Dobre. Strašne je tam tá hierarchia, vieš. Že si dávajú si úctu tí ľudia. Ako sorry, ale my ako Slováci, my na seba zazeráme, radšej sa oplujeme na ulici, miesto toho, aby sme k sebe boli takí úctiví, ako oni sú. Zrazu sme prešli pomaly, dobre, stále sme Hannah Montana, ale už tak ideme na vlne Teen Beach Movie. No ono to hrozne znie nejaký začiatok, je nejaký seriál máš. No. A proste taká tá úvodná scénka, kde sú tí, že to je to hra, to proste také. Jak aj v Čarodejníkov z Beverly Hills, aj tam to bolo také. No, ale tak to je všade také. Všetky proste Disney seriály. Inak, my sme to spravili, prečo sme spravili Disney? To prečo? To bolo len tak. Aké Disney? Ja som proste veštica. Sme vyvieštili, že dneska to bude troška Disney. To je úplne pekná nostalgia pre nás, proste, že my sme vyrastali na Disney, to boli najlepšie roky reálne. A nemôžem hejtiť také veci, aj keď teraz možno som také, že pustím si rap, tak sorry, ale to ma vráti úplne do minulosti. Áno, celú Disney pesničku si pustíš, neviem, Violetu. Milujem High School Musical. High School Musical, Teen Beach Movie, Extrém. Cruising for Bruising, Fú. Halo. Takže to má presne taký vibe. Leto. Vibe. Tu. Židyho pesnička nejaká. Crooked. Akože reálne každá druhá pieseň. Ja proste mne sa to len spája. Hej, Cinema Top Line. Flashback, poprosím. Poprosím flashback. Ale sorry, nehovorím, že táto celá pesnička nemá crooked vibes. Má vibes. No, I get the vibes. To myšlenku, čo mal GD v crooked, je podľa mňa toto. Alebo ešte možno to znie jak také tie seriály na spôsob, že Friends, že step by step. Podľa mňa sa to podobá na step by step, akože asi vôbec, to som to 100 rokov nepočula, ale mám taký vek, to také tie seriály staršie, také z 90 rokov. Proste táto pesnička je pre nás, že seriálová pesnička. Áno. Všetci vieme, čo myslíme s seriálovou pesničkou, to netreba vysvetľovať. Áno, táto časť tej gitarky. Velice dobré. To je úplne typicky také, že Hannah Montana, Friends. Áno. A ideš.
속 너머에 잊었던 목소리가 날 깨워 Ja som bola celé video môj úsmev, fakt jak slnko A ja, jak lebo trubička. každá pesnička ide a ja som, že to sa nedá neusmievať, keď toto počujem. Akože dobre, jasné, že sú tam aj dojímavé. Tá Universe a As Before, to som bola skôr taká, že idem revať. Ale tak som sa usmievala jak debilka, lebo... Vydržíme. Hannah Montana. Posledná epizóda. Hociaká posledná epizóda nejakého seriálu, že niekto sa odsťahováva. Odchádza niekam preč, niekto sa rozdeľuje, niekto broke up. A jak sa objímajú na konci Áno, a revu. Normálne mám zimom reakcia, keď som na to pomyslela, lebo fakt toto mi úplne pripomenulo, že celé moje detstvo. Ja nechápem, jak to niekto dokáže proste tak pretaviť, lebo čo som inak hovorila na cinema. Ten film a tá nostalgia a proste ten človek má fakt pocit, že je v nejakom filme, tak reálne o tom potom som mi rozprával a vysvetľoval to, že ako to, čo tam chcel dať do tej pesničky. A ja ich tak obdivujem neskutočne, že oni majú nejakú myšlienku, ktorú si povie, že toto chcem, aby ľudia cítili a počuli, keď si počujú tú pesničku. A normálne ty to cítiš. Jak to môže byť Ja tak? som túto pesničku napríklad cítila už 3 pesničky dozadu. No. Ja už na začiatku, keď som hovorila, že je to kapslok. Toto je pre mňa kapslok. Ja som proste povedala, že to bude Disney, je to to má, Disney. má to len 48 000 počutí. Čo je Čo robia tí ľudia? Halo, čo robíte so svojimi životmi? Počúvajte Jump. To je teraz také vtipné, lebo v mojej hlave nikto mi povie Jump a ja som, že Nintendo, Jump, no. Jump. Ej, a teraz budem taká, že Hannah Montana. Disney kolaba. Strašne ma zaujímalo teraz, či to bol jeho zámer, že takisto, jak som tým povedal, vlastne reálne to, čo ja som cítila z tej pesničky, tak či aj on mal taký zámer, lebo ja neviem stále, o čom tam spieva, hej, z toho si sme aspoň troška niečo rozumeli, ale uvidíme, budeme sa informovať, tuto to nekončí, ešte sa edukujeme ďalej, keď už bude toho viacej. No, fly away! No, kam ideme? Fly away. Už sme flyovali away v As Before, tak som teraz zvedavá. Či pôjdeme to before. 무작정 걸음에 너 또한 잊고 살았던 그래 그때는 마치 뜨거운 태양 같았던 시절 잠깐 추억에 To mi strašne niečo pripomína. Neviem sa Ja som taká rozhodnúť. cinema. No, ja sa neviem rozhodnúť, či mi to pripomína proste niečo, nejakú solovku od Stray Kids, že niekto mal, alebo či mi to proste pripomína BTS. Aj BTS, aj cinema. Dobre, chápeme sa, proste je to ten istý nástroj, sa tam používa. Veľa akordov je rovnakých. We get it, že tie pesničky sa podobajú. Hej, teraz to sa nedá, že vytvoriť niečo úplne nové. Ale to nemyslím už zlom, že sa to podobá. Ja sa z toho teším. To je akože pre mňa, ja to milujem, keď zistím, že sa nejaká pesnička na seba podobá. Ja to milujem, strašne to milujem. A možno sa ani nepodobá, ale ja sa teším z toho, že sa mi podobá v hlave. Má to proste, lebo človek má, alebo minimálne ja som taká, že pustím si nejakú piesenku, tak hneď mi to niečo pripomína. A potom mám spojené nejaké udalosti v živote s nejakými pesničkami. A vlastne keď nejaká iná pesnička mi pripomína niečo iné, alebo možno viacerých dokopy, tak je to také, že úplne cítiš všetko, všetky emócie naraz. Áno. Poďme teda Fly Away. 묻어있던 내 맘 선명해져 잡히지 않는 바람 속 느껴져 오는 그날에 내가 나를 부르는 외침 You'll be alright 불을 밝혀 너에게로 Toto je cinema, fakt to znie jak cinema. Wow. 한숨 순간에 나를 두고 Na mne šibe? Alebo to znie low-key jak Chen. Tak tlačí proste. Tiež je naliehavý hlas. Wolf. Ešte len uvidíme, čo je Wolf. 안져 하늘 위로 더 높이 날아 fly away 지난 밤을 Čo si vládol? Môže znieť jak... Títo ľudia. Ja som si vyhodila sluchátko z ucha. Agresívne. Ježioli. Ja, že čo mi nejde ruka? Hamba. Ja tam mám takto, ja neviem, koľko tam mám takto ruku. A čo, to vystrihneme. Všetko vystrihneme. Celé video. 눈물 날려버리게 지난
Ja to teraz nebudem nepočuť. Teším sa strašne. Inak akože teraz momentálne je, že 11 hodín večer, ale ja sa cítim, že je 6 hodín ráno. 6 ráno, myslím si. Dobre, je 11 hodín večer a mám pocit, že 6 hodín ráno, že úplne fresh som stala, hej, otvorím si okienko, čerstvý vzdušik, slniečko, rána kavička. Normálne som nahypená úplne, že let's go. Mať produktívne ránečko. Normálne typek akože zabil proste, dobre. Mohol on toto dať? Dobre, poďme na to. 출발점은 달라도 목적지는 어, 진짜 나 미치. 늘 내게 말했던 날 붙잡아준 너의 그 Akože dobre, on keď spieva taký, že len tak slohy, tak tam je počuť taký jeho, on má taký strašne typický hlas, taký, že to je desam proste. Ale tie výšky, joj, to je proste... Krištofer! To je Krištofer, kde je dobre taký ten naliehavý hlas fajnový. Oni to umí, no. 눈물 날려버리게 지난 밤 아픈 기억 떠나 Ja som spravila, že my tu celú dobu robíme, že... Ale proste to... Nemôžete mi tvrdiť, že to neznie Chris. To znie jak Bangchan. Akože nie, ale chápame sa, že... Ale áno, jak nie, úplne. Chápeš, ale že... Keď mi povieš, že to spieva on tak... Austrálčan, typek. Ale keď mi povieš, že to spieva on, tak poviem, že dobre. Pri tých slohách je to počuť. Keby mi pustíš to Fly Away a povieš mi, že to spieval Chris, tak som, že áno. Áno. Milujem obidvoch hlas. 지난 밤 아픈 기억 떠나버리게 I feel like oh yeah in the sky Nie, ja to spravím na všetky pesničky, hej. To je teraz, ale proste táto pesnička, čo robí, toto je zatiaľ najsilnejšia pre mňa. Akože nechcem to asi ani rejtovať, ani nejako zorať, to nemá zmysel proste všetky. No, fakt by som že nevedela. To sa nedá, toto by nešlo, absolútne. To by som si musela počuť minimálne 50 krát a potom už by som možno povedala. Ale táto pesnička je najmenej. Druhá najmenej, no. Druhá najmenej. To je strašne malinko. Čo vám je? Stále celkovo toto je také malé číslo. Neviem. Mne normálne sa chce plakať. Mne je to ľúto. Takže on cíti, On že sa na do toho dal. On do toho dal toľko energie, času, robí to pre tých svojich fanúšikov a proste oni mu to neopetovávajú. A ja s tým nič nespravím, to je najhoršie. Že my ako proste dve osoby s tým teraz nespravíme, že zrazu to bude mať fakt zajtra tých 100 000, to akože asi sa nám nepodarí. Ale ja by som mu to tak dopriela. Ako dobre, je to vonku 2 dní, nerobme z toho drámu, ale robme z toho drámu. Ako sorry, ale počuli sme reálne po 3 dňoch vydané Dominate mixtape. Ako A mal to to cez milióny, každý. Nemal každý cez milióny. Akože dobre to bola Mal celá okrem skupina, Giant. dobre. Vydala to celá skupina, hej, toto je jednotlivec. Ale keď sme počúvali GDho nový album, tiež to malo hneď oveľa viacej. No. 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 Toto sú čísla hodné Toto sú Big čísla, Bang. ktoré si zaslúži Also, Dyson. nechápem tie čísla úplne. No. Dobre, tieto rozumiem. Power Home Sweet Home, už to bolo vonku. Too Bad má videoklip. Too Bad Aj má drama. videoklip a je tam feat. Prečo má napríklad Giro Drop tak málo? Neviem. Alebo... Málo. Bro! Dobre, to sú milióny, to nechápem. I belong to you má je- iba 6 miliónov. To je iba od nás, sme dvoch Inak je tam milujem. milión. Že presne to som spravila v tomto albume. Ja ich mám lajknuté všetky, hej. To teraz proste tu mi ukazuje tak, ale I belong to you je proste pre mňa, že to mi spôsobovalo fakt, že všetky emócie, všetkým. A teraz momentálne Fly Away. Brutálske. Dopočúvame tých posledných 10 sekúnd a ideme na Wolf. Keď už sme tu mali, to on nás chcel pripraviť na toho Wolfa, no. Takže už keď tu sú tie vocals také, že Bangchan, tak som sa dala na toho voka teda. 난 자유롭게 하늘 위로 더 높이 날아 fly away Ako sorry, ale Bangchan. Fúha. Hej. To som chcela vedieť, že proste, či bude začiatok taký, že ti to povie, že vlk. A toto? Vlk. Áno.
To znie, jak proste keby Že je film čo? o vlkoch a to Reálne, toto to to sa jak volá bežia. štádo. To je smečka. smečka vlkov. Tak to beží. Beží. Tak. Rar. No tak to nie je to. Aligátor. Rar. Alligator. Ja. Jak to robia tí ľudia? Jak môžeš proste Počuješ názov pesničky? ja neviem, či to nazval, potom to je jedno, proste, hej. vieš, že ja keby neviem, že tam je, že Wolf, No. tak si nepredstavím, že bežia vlci. Ale takto je tam to, že Wolf A čo ty vieš? a je tam tá pieseň, tak To by sme tak mali sa to skúsiť. spája. Keď vyjde nieký nový album, že si to pozrieme bez názvov pesničiek, aby sme tak hádali, že jak sa to volá. To vyskúšame niekedy. To by sa dalo, no. To vyskúšame. Ale neviem teraz, či spravil tak, že mal pesničku, potom dal názov, alebo mal, no tak nedal, musel mať pesničku predtým. Ale čo ty vieš? Ale niektorí mohol ľudia si mať text? Niektorí ľudia si možno zvolia, že si dajú proste názov, že toto chce byť moja inšpirácia, múza, hej. A podľa toho píšu. Ne, Však ešte to mohlo byť proste aj tak, že, No, indukcia, dedukcia. že ešte to mohlo byť aj tak, že vlastne napísal si text, bolo, že Wolf, a potom bol tak, že musím spraviť niečo, aby to znelo proste, že bežia vlci. Toto? A jak to spravíš? Proste, a on to spravil. Ja neviem, jak to... Oni sú čarodejníci všetci títo ľudia. To je crazy, ale 15 sekúnd a tam beží proste stádo vlkov a tá pesnička sa volá Wolf. Smečka. Stádo bolov. Smečka vlkov! It's crazy. Normálne film o vlkoch, tak to stojí vlk. Taký, že vodca, hej, tak to stojí vodca. Alfa. V sekunde, ak začne spievať, ukážka, alfa male. A zrazu už to ide. A už sa ukazuje, aký je strašne vysoko postavený. Vysoko postavený. Chápeš? Proste, čo dokáže? Najviac hod, ako sme ho kedy počuli znieť. Normálne by som sa roztopila do toho gauča, fakt. Normálne, ak počujeme ho hlas, jak začal spievať, tak až... Áno. Jak? Si kokos. To som nečakala nakoniec. Ja som proste, celý album išiel v takom vibe kľudnom. Potom sme boli takí, že seriálovica a teraz, že smečka vlkov. Už chápem ten support. Welcome back, Boris. Toto by mohol byť úplne nejaký film o vyhnutí ľudstva. Úplne katastrofické zábery. No aj historický film. A toto. Úplne také, jak má music video Michael Jackson reálne. Neviem to slovo vysloviť. Zen. Earth. Earth. No ja neviem proste vyslovať slova anglické s R-kom. Prepačte, ja neviem povedať R ani v slovenčine poriadne, ani ešte v angličtine. No aj keby sa dá, porad mi jazyk vypadol z zuby, ako som tu mala otvorenú papulu. Ale tak by som tu bola. Brada až na zemi. Kto to robil? On je Jim Carrey, maska. Tak. Wife me. Got another shorty, she ain't nothing like me. Yeah. By mi padla. A srdce tak. Have a bottom, make 'em wanna bite. I just want To ver. Listen to my heart, be waiting for you. Listen to my heart to beat. Listen to my heart to beat. Ty kokos. Dyson. You like? You like? Ja neviem, či tam sú zbory nejakých ľudí, alebo či si to akože on robil ako viac hlasy, ale to pozadie, to znie, normálne, takto by išiel zbor v bielých oblekoch, tak ako bol oblečený v tom univerze, takto by išiel, svetlo za nimi, tak by svietilo cez nich, vieš, lúče, a tak by išli dopredu. Áno, ja ti to narežirujem. Vysavač, ak náhodou ešte nemáš music video na Wolf, ja ti to spravím. Není problém. Už sme tu mali Smečku vlkov, katastrofický historický film a zbor. Už sme tu mali všetko. To je pohode. Ale ja ti to zrežirujem kľudne. Vlci. Už idú vlci! Ale to reálne. Uf. Jak môže mať niekto takto silný hlas? Ale chápeš, že on má takýto silný hlas, ale potom ti vie dať oné. Mariah Carey, ty kokos.
predsa len sú tam nejaké vokalistky. Ja si sa to zdalo, že sa mi nestíva, že tam niekto proste niečo dospievkáva. Toto, keby dáva na koncerte. A teraz si tam predstavte, ja už sa zrežujem. Teraz si tam predstavte také 3 vokalistky. Vieš, také typické, že tam stoja s tým mikrofónikom a tak sa tam kývkajú. A oni si tam toto spievajú a on tam stojí v tom bielom hábite, ktorý mal v Universe. Toto by bol taký powerful koncert, jak nikdy. A ešte, že v kostole. Sprav to v kostole. Videoklip. Proste. Alebo proste chrám v Kolíne. Nech ťa môžem dojsť pozrieť. Ho! My ti to všetko vymyslíme. Nás počúvaj. Prosím, odrovnal ma tento chlap. To znelo, ak Sam Smith. Fire on Fire. Milujem tú pesničku. Sa mi zdalo, že som tam husle počula. A možno tam boli celý čas. On je taký frajer, že toto dokázal vytvoriť aj všetci, celý jeho tým, proste všetci, kto v tomto majú prsty. Takýchto ľudí potrebujeme na svete viacej. Milujte sa, množte sa, robte to, Ne, ja to takéto chcem veci. vidieť, kto na tom pracoval. No, husle. To znelo jak niečo. Takéto jedno. Tak to je niekde. Standa, kruhy a vlny. No. A takto funguje môj mozog, Mne sa proste spájajú maximálne chujoviny dokopy. To ani nemá čo robiť v spojitosti. Ja niečo počujem a zrazu cinema je top line. Ideme na Umbrellu. To bude Look at Me Glisten. Ježiš, prosím. Moment pravdy. No tak Look at Me To je Glisten nejaké nie. Stray Kids, chlapci. Ako sorry, ale to wow je Bangchan. Je. Mali by dať kola. Bangchan a Desan. Please, spojte sa. Dovidenia. Nie, ja viem, jak čo to znelo. Jak tá gačovka z 2 na 1. Akože Kvinka. To je začiatok? Park Bomb. Sungmin. Inak on a Chris znie podobne. Chris? Sungmin? Desan. Collab, please, now. Nová srirača. Let's go. 지난 날의 밝은 태양과 Jak môže niekto znieť, jak 2 ľudia naraz? On je proste normálne, že keď si poviem, viete, ak bolo takéto, že Laurel a Jenny. A ja som bola na tom tak, že vždy, keď som si povedala v hlave, že chcem počuť Laurel, tak som počula Laurel, keď som chcela Jenny, tak som počula Jenny. Toto je, že keď si poviem, že chcem počuť Bangchana, počujem Bangchana, keď chcem počuť Sungmina, počujem Sungmina. A keď si proste poviem, že čak, ale to je Dyson, tak si poviem, že Dyson. Normálne tu je nejaké morfovanie sa tu deje a toto sú čarodejnícke veci. To. Pozadí milujem. Rolujú sa titulky a toto hrá. 미안해 나의 세상에 모든 비가 멈출 때까지 Oh you 기억해 널 위한 날이 Každú sekundu, nevieš čo príde ďalšie. Reálne celá pointa tohto videa je, že Dyson je najviac underrated artist na celej planete. 4 vykričníky. I promise you I'll be your umbrella I promise you I'll be your umbrella Pekný. Čo sme práve počuli? No. Ja sa vyjadrím. Super názov to má. Proste volá sa to This Wave. Úplne to bol, že jeho štýl. Ukázal tam, že všetko, čo on vie. Všetko a viac. Teraz, keď som to počula, tak som bola taká, že áno, to je on. Takže výstižný názov. Veľmi. Ten názov je to pesnička. V každom prípade zatiaľ to bolo tak. Počkaj, čo musím ešte povedať? Keď som spoznala Big Bang, počula som Fantastic Baby. On mi tam znel ako fetus Harry z One Direction, hej, Harry Styles. Že čistý on, tie vokály, čo tam dával. Takže ja som z neho bola, že v momente akože odrovnaná, lebo ja som z neho bola v momente odrovnaná, dobre? Takže proste to, že vie spievať, sme vedeli. Aj netrebalo nám počúvať ani jeho solo hudbu a vedeli sme, že proste frajer, že to dá proste ten spev, tam není chyba, ale že nevedeli sme, že aký štýl to úplne bude, pretože proste jediné, čo sme tak počuli, bolo, že Look at Me Glisten. Áno. A akože milujem Look at Me Glisten, ale proste je to to sa nedá brať vážne. ale to je zo srandy, hej, proste to by som nebola taká úplne, vieš, že pustím si celý album, kde 8 pesničiek znie ako Look at Me Glisten. Ja ani neviem, aké má ostatné pesničky.
Takže nemôžeme to tak hodnotiť. Možno má aj takéto štýl, ale ja si myslím, že on takýto štýl ešte proste nemal pesničiek. Svoj vlastné, akože. Lebo tak dobre, niektoré Big Bang. Podľa mňa hej, lebo proste to je taký ten jeho sound. Myslím si, že takéto má pesničky? Takže počula som niečo, pieval a znelo to akože na taký štýl, ako niektoré z tých pesničiek. Okay. Ale zároveň, a čo? Znie to dobre, vypočujem si všetky. Brutálne, úplne pustím si Okna dole, Leto, Západ slnečka, tento album. Jak lusk, celý. 28 minút? Áno, Road Trip. Nevedela by som to zaradiť, lebo toto má, že posadili na ričetky. Sú rovnaké, aký by, že ten koncept toho albumu dáva zmysel, ale každá je iná. Úplne iná. Stále to on. Nikto nepovie, že dobre toto mu, ale fakt, že napísal nejaký úplne mainstream Textár. Aj to, že to proste takto akože napísal za neho, lebo však nenapísal to všetko. Ale on z toho spravil tú svoju pesničku. Je to proste pre neho že mu to jak riť na šerbel. Jak riť na šerbel!